TypeScript a VS Code. Máme nainštalovaný TypeScript globálne. Keď za TypeScript napíšeme ešte zavináč next, tak dostaneme najnovšiu, ešte nestabilnú verziu, takzvanú nočnú verziu. Môžeme si to pozrieť. Prejdem do terminálu. Tu si dám vytlačiť verziu kompilátora 3.5.1 a skúsime nainštalovať globálne tú najnovšiu verziu. Takže tam dáme ešte aj next. Líši sa aj verzia, ktorá sa používa priamo vo VS Code. Vidíme, že máme verziu 3.6.0. Pozrieme si VS Code a tu vidíme verziu 3.4.5. A ak to chceme zmeniť, ak chceme mať rovnakú verziu aj vo VS Code, aj tú globálnu verziu, tak musíme nastaviť VS Code nasledovne do vlastnosti typescript.tsdk pridáme adresu umiestnenia nášho TypeScriptu. Takto to však bude fungovať iba vtedy, keď budeme mať nainštalovaný ten TypeScript lokálne. A to my nemáme, my ho máme globálne. Tu by sme ešte museli tú adresu rozšíriť. A pozrieme si ako. Dám si vytlačiť globálne umiestnenie TypeScriptu. To chvíľu trvá a potom tú adresu doplníme. Mal by to byť adresál user local bin. Uvidíme, či to tak bude. Ako som povedal, chvíľu to trvá. Mohli by sme si medzi tým nastaviť TypeScript v VS Code, ale netreba. Je to naozaj tak, takže túto adresu skopírujem. Kde je tu copy? Nie na začiatku. Prejdeme do VS Code a máme tu nastavenia, preferencie. A tu musíme hľadať ten TypeScript. .tsdk, to je toto. A dáme si skopírovať tie nastavenia. Prejdeme do JSONu. Mal som si skopírovať toho viacej, ale nevadí. Mal som to skopírovať ako JSON. No a teraz sa musím vrátiť späť, pretože som si premazal pamäť. Takže začína to takto. A ešte musíme hľadať ten TypeScriptový server. Takže dám si vytlačiť zoznam súborov, ale najskôr sa musím presunúť do tohto adresára. Teraz si to dám vytlačiť. Mám tu moduly nodové.
prejdem do nich. Opäť si dám vytlačiť, aké sú tu súbory. Mám tu TypeScript. Prejdem aj tam. Vytlačujeme to ďalej. Máme tu lib. Myslím, že to nás zaujíma a nie bin. Takže prejdeme do toho. LS. A toto sme hľadali, tento server. Takže ideme dopísať tú adresu. Dáme si vytlačiť náš adresár a môžem tam dať celú túto adresu. Takže takto. Všimnime si zatiaľ to číslo, TypeScriptové, 3, 4, 5. Teraz zatvorím VS Code, úplne ho zastavím. Prejdem do toho nášho adresára. Len sa musím naskôr vrátiť do domovského. To je na iMacu tilda. A tilda je na čísle 5. A teraz idem hľadať TypeScriptko. A spustím VS Code. A vidíme, že tu máme tú nočnú verziu 3.6.0.